Každopádně nevím, paní Mojsová, a já jsem to zašel, dneska si chtěl zahrát dům. A to je úplně, že první dům, a to ne. A tam, že něče počujete, jak nie, tak. Slova. Čiže new game. Akože hrala som to párkrát. Možno v škole len raz a to je všetko, okej. Okej, jak sa otočia? Ide otočať, alebo či som, myslím, ide otočať, prečo? Nefunguje, prečo? Okej. Okej, už sa točím, to je super. Okej, kde mám ísť? To je niečo. Môžem ísť? Aha. Tam je Dwayne Johnson, tam dole. Dobre, okej, akože toho bude spraviť. Jak sa mám točiť, jak sa toč! Boha, však sa toč! Mám točiť. Však sa toč! Idiot. Okej, už sa dá točiť. Čiže tak už môžeme čítovať. Keď čo som spravila, neviem čo som spravila. Však hoď hore, Ježiši Maria. Ale počkej, okej, som tu. Armor! A čo teraz, kde mám ísť? Späť. Po niekom strieľať. Niečo. Okej, to čo je? Kto je? Akože, to sa kvíli. Tam je, kto tam! Piu. Čo, tak som Maggie. Víš, keď vidím to miekanie, to som si vypla, boha. Som vypla, to je zle. Video, očka, cheat, si nechcem mať žiadne cheaty. Okej, gameplay. Tak to kurde, som si vypla. Jop, to som si vypla. Však hram! Tak kde sú ďalej, čo mám byť? Zle! Boha, to čo som zlomil asi. Poďam. Boha! Pick up, okej. Okej, teraz musím nejako prejsť. To čo je? Posunutý pes. Posunutý psa. Chce posunutý psa s týmto. Posunutý vecami. Posunutý pes! Á, prečo posunutý pes po mne strela? Tak strelaj! Tak strelaj! Hej. Tam si vynuš. Boha. Tam choď. Tak keď získal som to a co je vás. Okej. Ja dúfam za 5, mám 100. Secret, však to nejaký secret. Aha, viem, že som to zbrojila. Okej. You are here, tak nie tam. To čo je? Lechcem zbraň? To čo je, tá hudba sa mi nepáči. Ono, že to počujete. To si to ľubím, bojím. Ale som, jak môžem to delať? Ja chcem zbraň, prečo nemám zbraň? Ty kokos. Aj, boha, som zlakla, ak neviem čo. Finally, zbraň. Ty kok... Dovol, tak by som sa zlakla. Ježiš, sa... Čo je? Ježiš, ja som šoky. Však... Kam odviem, čo som sa hnevá. Tam to bolo. Sa bojím. Čo robiť? Tam som... Nech to plne strela. To čo je? Ježiši. Áááá, počujem. Chudák. Mne sa sa netočí. Vyšiel, že sa točiť. Aha, super. Chcem to točiť, jak sa mám točiť? Takto, a kam, jak sa robia všetci? How they do that? No toto je veľmi otrová.
Okay. Koko. Ah! Lekárnička, či to som zobrala. Kde som? To čo bolo, bo ja sa bojím. A ty nie som zombie, ty si posunul tu cestu, ja sa nebojím. Kde je? Kde je? Skúšať dýchaš. Niečo vybuchlo, neviem čo. Jak mám ísť preč? To je ono, nie? Som fuk tu? Kde mám ísť? Čo tu som bola, nie? Čo to vnútra? Čo mám robiť? Ja to nerozumiem. To nie je to. Koľko to... Ja to sa na šoky. To čo mám robiť? Čo je? Tu bolo niečo také dvere. To sú oni. To som nebola, sa mi zdá. To je moc komplikované pre mňa. Také, tu je to zóna voda, do toho nemôžem ísť. Dobre, jaj boha, jad. Aj boha. Nech z toho mám. Také, to sú veľmi opomaličky. Spadnem. Keď spadnem, tak pojdem znova. Nech sa. Čo aj tu som nebola? Pozdravím si pes, ktorý pstila po mne červené gole. Zabrala som tú lekárničku. Ja zabrala. Armor. Čo som spravila? Môžem ísť? Čo je? Tam nejdem. Neviem prečo, tam som to nepáči. What the fuck? Wait a minute. Ja som povedal, iná zase mi vytočať. Som povedal brúd, či čo? Som povedal brúd, či čo? Ja som tým pádom. OK. Tu niečo. Piu, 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 haha, to sa nebojím. Hahahaha, chcem si čo, že sa chcem bať. Čo tam? Choď tam! Okay. Čo je? Ja som zbrala! Okay. 4 minúty, ty kokosora, idem ešte. Idem poslednú. To môžem pokračovať, ak viem, kde som skončila. Okay, tam, tu som pištole, môžem zobrať. Ja ho chcem! Nemôžem. Okay, je tu ešte niečo? Rar. Oh, sa voda. Uj, potom. Keď to som pro... Rar. Ok, to je... Ok, budem teraz pro. Sa nebudem bať, budem zjebať. Boh, je tak vnikol. Ok. Teraz sa nebudem bať. Teraz sa nebudem bať. Tam mám modrú hlavu, či čo to je. To čo po mne strela? To čo bol... Rar. Ok. To sa mi nepáčia, tie zvuky. Boha, tie zvuky sa mi nepáčia. Rar. Ty kokos, raj, Maria, ty idiot. Pozberám si tieto armor, daj sem. Ok, zase je to ešte ďalšie posledný typ sex. Pes, tak pes. Mi to strelal? Čo som, nezdal som to. A tu si, jasné. Kúpil. No lekárničku, no tak akože teraz som nejaký pro. OK, tu som bola. Dobre, to som skončila. Ježiši, ale že nemôže po mne strieľať, to čo je? Domri. To nie je fér. Nemôže, jak môže po mne strieľať, posním tu pres. Čo ti dáva? OK, lekárničku to nepotrebujem. Zvuky to není to... Jaj, ty si hoho, ale ty nie si ten zelený. Niečo modré? To sa mi nepáči, hej. Zasviete sa zlá, tu sa objaví Demogorgon. Aj, vlastne, čo? Čo nie? To mojím, zase, zase, papíra zabrala to modré.
To také sa... Čo to je? Ty si pomyslila, či ty sa chceš ma ubiť, tak poď. Ok, asi kde nájsť východ? No, že som išla úplne zbytočne. Ak som sa išla úplne zbytočne. A tam je niečo dole. Tam sa mám dostať? Škala logicky. Ok, idem to skrysknúť. Ak zomrám, tak... Ja som to dala, čo ti dáva? Takže som úplne jak idiot, som to robila úplne zbytočne také veci. Ok, idem hľadať východ, lebo potom je východ. Tu som bola, tu mi bolo nič. A tu je niečo. Ok, neviem čo to je. Tu je, niekto mi tako desk zavil. Tu som bola? Ja neviem, mám malú pamäť. Jaj boha, chcel som si bez tak preč. Co je, môžem hrať? Tu niečo? Yellow keycard to try, a čo to je? Jak mám ísť von? Jak mám ísť von? Však, on ma zabije! Sám poď. Som bola, ale nie, zabila som nejaká, bola som tu. Tu nemôžem ísť. Tam je niekto, jak to, že tam niekto je? Ale tu som sa, som bola prvýkrát, boha. Jak mám ísť von, nejde mi spriť. A tu som nebola. Tu som nebola. Jop. Ty počo beží? Ja, čo mám robiť? Také. A jak to, že môže ísť potom za mnou? Ja sa ospravedlňujem, že... Bo je tu hušie. OK. Ale ani raz nebudem na dávku. Hadám. Zvolal som sa na armor, hadám, že... Rock. Joj! Však, ale ty si človek, ty môžeš pomáhať. Idi. OK. Ty si dobrý, ty nie si dobrý. Tam čo je hore, tam som nebola. Daj sa im. Kde sú? Jaj, ty kokos, mám 500 týchto hápečov kvôli tebe, kokos, idiot. Čo zvuky sa mi nepačká. Tým hore. Ja som vonku, čože? Aha, tu sú aj smrtvoli týchto, okej. Wow, tak ja som nejaký pro, počúvaj, ja to všetko pozberám. Tak ja som nejaký pro, ja som Doom Eternal profík. Tak počúvajte. No tak ja som že profík. Prvolo mi to skrašia, že mi to nevadí, wow. Takže pani, dáme pani, som to zopáčila, že už si nehodí lajčiček, odber komentár a príď veľké like, ďalšie pár do domov. Ok, command control, to si fotím a... To. Ok, ďalšie partie pokračujeme, takže čaute, uiii!